taká zima, až som zamrzol, neviem sa pohnúť. Kde si? Čo je ti? Neviem sa pohnúť. Nie, pohni sa. No dobre, poď zohrejem ťa. Ďakujem, nie za čo. Čo Boh je za mnou. Je to bláznivé, že spolu robíme Legicky! To som chcel povedať, len tak sa nevidí. Sme ako jeden hlas. Nič, zase nič. Momentálne zosúladenie má len jedno vysvetlenie. Vzácne chvíle s hrdinou, všetko, čo ťa spája s ňou. Między tým som pri vás, nám sa zmení. Kým som pri vás,